Je pravý hodváb naozaj taký úžasný, ako všetci hovoria, alebo nie? Aký máte názor na oblečenie vyrobené z pravej kožušiny alebo na kozmetiku testovanú na zvieratách? Vnímate to ako zbytočné utrpenie? Väčšina z vás asi odpovedala áno, tak prečo potom berieme pravý hodváb za samozrejmosť? Pravý hodváb vzniká z priatky morušovej, to je taká malá husenička. Husenice si vytvoria kokón z jedného dlhého hodvábneho vlákna. Aby sa vlákno nepoškodilo, kokóny sa vo veľkej miere spracovávajú tak, že sa zahrejú. Čo znamená, že larva vo vnútri uhynie. Keď som pred viac ako 5 rokmi začala šiť gumičky, položila som si túto otázku. Potrebujem mať gumičku z pravého hodvábu, ak existujú alternatívy? Pravý hodváb má výhody, to áno. Je veľmi hladký, je priedušný, jemný k vlasom, má prirodzený lesk a tak podobne. Ale úprimne, tieto vlastnosti majú aj iné materiály, napríklad hodváb, ktorý je etický voči prírode. Stačí, ak sú kvalitne spracované. Vlasy vám zázračne neuzdraví žiadna látka. To, v čom je rozdiel, je klskosť materiálu a menšie trenie. Pre mňa osobne je dôležité, aby peoneta bola jemná nielen vo vlasoch, ale aj voči prírode. Preto používam etickú alternatívu, ktorá má rovnaký efekt a navyše bez zbytočného utrpenia.